U ruskim kerestúre kvecárstvo má dlhoročnú tradíciu, cikujúci familii Blagojevič, u ktorej druhá i treća generácia na veľko produkuje kvece. Už 7 roky majú najsúčasnejší plasteník so zdvojnistým pásmom na 1000 kvadratných meteroch, ktorý kúpili s vlastnými sredstvami. Majú i 5-6 menšie plasteníky a stredkom prešlého roku kúpili i skleňanú zahradu. Тот стакленик завершений у decembru. Почали робити в ліце, того року в ліце. А у початком decembra був готовий з грянням, з завесу з Ошицьким. I keľo to koštalo, čo sme znať? А keľo koštalo, to netočno nerachované. Три стакленик купені половні у нас. Завеса купована нова, ціли за гряння, да це мали старі, да це нові, takže точно ми не рахували. Skleňaná zahrada koštala 8,5 eur. Kúpená je polovná, tá na ňu nemohli dostať subvencií. Dostali len na zavisu protiv slunka. Na toto treba dodať opremu za zohrívanie, navodňovanie, montážu, takže to nemala investícia. Oni še namáhajú vše ísť na predok, hoč repromateriály z roka na rok drahší a ich produkty nepodrahšeli už za 6 roky.